Čo si myslíte o objavoch, ktoré nezapadajú do svojej doby? Objavy také tajomné, exotické a neobvyklé, že kladú aj tých najskúsenejších odborníkov pred neriešiteľné záhady. Stále sa nachádzajú hmatateľné historické anomálie, ktoré by mohli jedným šmahom vyvrátiť všetko, o čom si myslíme, že vieme o minulosti. A to nie je všetko, mnohé nálezy sú dokonca podozrievané, že doslova pochádzajú z iného sveta. Vedeli ste, že na púšti Atacama v Čile bolo kedysi objavené groteskné stvorenie, ktoré podľa niektorých dokazuje existenciu mimozemského života? Známa ako Múmia s Atacami už viac ako 20 rokov vzbudzuje otázky verejnosti o tom, čo alebo kto bol vlastne vyťahnutý na svetlo sveta. Jedno je však isté, toto zvláštne stvorenie je naozaj malé, meria menej ako 15 cm. Má zdeformovanú, nápadne preťahnutú lebku, ktorá vyzerá úplne ako tvar z iného sveta. A hoci múmia s Atacami vôbec nepripomína človeka, vedci tvrdia, že ide o ľudské dieťa. Dievčatko, ktoré zomrelo v lone matky alebo krátko po narodení v 70. rokoch a malo množstvo genetických mutácií. Tie viedli ku kombinácii predčasného starnutia, trpasličieho vzrastu a vážnych deformácií. Článok o tomto prípade, ktorý bol publikovaný v časopise Genome Research v roku 2018, mal údajne ukončiť všetky ďalšie diskusie o návštevníkoch z vesmíru. V skutočnosti však výsledky výskumu publikované v tom čase sú masovo spochybňované, a to nielen internetovými nadšencami, ale aj kolegami z odboru. Ale ako sa tento rímsky artefakt dostal na druhý koniec sveta? Objav niekoľkostoročnej rímskej terakotovej hlavy by mohol byť archeologickou senzáciou. Ale fakt, že bol objavený v Mexiku, je skôr historickou anomáliou. V roku 1933 výskumníci našli starovekú pyramídu asi 60 km od Mexico City. Medzi vzácnymi pohrebnými predmetmi bola tzv. Hlava Tecaxic Calixtuauca, ktorej vek sa odhaduje na 1800 rokov a nápadne pripomína sochy zo starovekého Ríma. Ako je to vôbec možné? Podľa oficiálnej histórie Rímania nikdy nevkročili do Strednej Ameriky. V skutočnosti je prvá európska návšteva Mexika datovaná až na rok 1519. Niektoré teórie však naznačujú, že samotná existencia tohto artefaktu dokazuje, že starovekí Európania boli v aktívnom kontakte s pôvodnými obyvateľmi Ameriky. Napriek tomu toto objavenie sprevádza aj iná záhada. Ostatné predmety z hrobu sú o približne 1300 rokov mladšie ako rímska hlava. Záhada Veľkonočného ostrova. Určite ste už počuli o kamenných hlavách Moai, ktoré stoja na izolovanom Veľkonočnom ostrove v Južnom Pacifiku. Ak si však myslíte, že poznáte celý príbeh, možno vás prekvapí, že tieto hlavy majú aj rovnako impozantné tela. Tie boli odhalené až v roku 2012 počas vykopávok expertov. No mnoho ďalších záhad spojených s Moai stále čaká na svoje rozlúštenie. Nevieme, prečo sa dávni obyvatelia Veľkonočného ostrova rozhodli postaviť týchto nemých kamenných svedkov. Jediné, čo je isté, je, že gigantické sochy Moai, ktoré majú priemernú výšku 4 metre a vážia 12,5 tóny, nemajú viac ako 1500 rokov a že ich tam niekto musel umiestniť. Sochy Moai, ktorých sa dodnes zachovalo 887, boli súčasťou veľkých ceremoniálnych platformiem. V tomto kontexte si možno predstaviť, že kamenné kolosy reprezentovali posvätných predkov alebo vodcov, aby prepojili svet živých a mŕtvych. Čo sa týka ich výroby, odborníci predpokladajú, že masívne kamenné bloky boli najprv vytesané zo svahov sopky Rano Raraku. Tvár a telo boli následne vyrezané z kameňa nazývaného sopečný tuf. Hotové sochy potom zrejme spúšťali zo svahu pomocou lan. Zostáva však záhadou, ako miestni obyvatelia dokázali prepraviť tieto masívne objekty na určené miesta. Predpokladá sa, že použili husenkové dráhy, klzáky alebo sane, no existuje aj teória, že Moai v úvodzovkách chodili, pričom sa kolísali pomocou lan. Nakoniec však nastal deň, keď už nič nefungovalo. Výroba soch sa náhle zastavila. Podľa historikov to mohol spôsobiť konflikt medzi remeselníkmi a dodávateľmi potravín. Podľa miestnych legend čarodenica zvrhla sochy, pretože robotníci zjedli chutného obrovského homára, ktorý pripravila. Císar s vášňou pre luxusné hodinky? Ako znali milovníci histórie zrejme viete, že dynastia Ming vládla Číne od roku 1368 do roku 1644. Ako je teda možné, že moderné švajčiarske prstencové hodinky boli objavené v 400-ročnej hrobke z tohto obdobia? Čo na prvý pohľad znie ako protirečenie, sa v roku 2008 stalo záhadnou realitou.
Zvlášť záhadne pôsobil fakt, že archeológovia nenašli žiadny dôkaz, že hrob bol otvorený v nedávnej minulosti. Nápis na zadnej strane hodín jasne naznačuje ich švajčiarsky pôvod. Avšak Švajčiarsko ako národ v časoch dynastie Ming neexistovalo. Existujú dve možnosti, ako túto hadanku vysvetliť. Buď hodinky slúžia ako dôkaz cestovania v čase, alebo sa do hrobky dostali nejakým iným, zatiaľ nevysvetliteľným spôsobom. Obrý prst. Nie je nezvyčajné, že sa občas nájdu staroveké ľudské pozostatky, ale nález 38 cm dlhého prstu je skutočne výnimočný. Ako veľké muselo byť telo, ku ktorému tento prst patril? V roku 1998 sa počas výskumnej cesty do Egypta švajčiarsky badateľ Gregor Spurry stretol s mužom, ktorý sa predstavil ako člen starej rodiny vykradáčov hrobiek. Po krátkom rozhovore a zaplatení 300 egyptských libier Spurry dostal možnosť na vlastné oči vidieť záhadný obrovský prst a dokonca ho aj zdokumentovať kamerou. Podľa jeho opisu bol tento prst nielen neobyčajne dlhý, ale aj zvláštne ohnutý, miestami rozštiepený a pokrytý čímsi, čo vyzeralo ako zasknutá pleseň. Je možné, že Egypt bol kedysi obývaný skutočnými obrami? Ťažko povedať, pretože stopy po obrovskom prste sa dávno stratili a ďalší výskum v súčasnosti nie je možný. Pokročili technologický prvok zo staroveku? Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že disk Sabu je súčasťou modernej mašiny. Tento dojem sa však začne rozpadávať, keď vezmeme do úvahy vek tohto artefaktu. Disk objavený v Sakare v roku 1936 pochádza zo Starej ríše, teda z obdobia medzi rokmi 3000 až 2800 pred našim letopočtom. Prečo bol staroegyptský úradník Sabu pochovaný s týmto tajomným objektom, ostáva záhadou, rovnako ako pôvod disku s netypickým tvarom a vyvrtaným otvorom. Niektorí vedci sa domnievajú, že ide o špeciálnu lampu alebo dekoratívny predmet bez praktického využitia. Ak však vstúpime do sveta astronautiky v tomto aspekte, stretneme sa s takýmito pojmami, ako sú kormidlo, pohonná skrutka alebo lodná skrutka. Nástroj z praveku. Záhadu londýnskeho kladiva možno zhrnúť takto. Akým spôsobom sa na konci 19. storočia dostalo do skaly, ktorá je stará 400 miliónov rokov? Môže ísť o dedičstvo neznámej prapôvodnej civilizácie alebo o dôkaz cestovania v čase? Prípadne by sa dali geologické anomálie vysvetliť vysoko rozpustnými materiálmi, ktoré vytvorili okolo objektu akúsi prírodnú konkrétnu schránku. Oficiálne však vieme len to, že na objekte nebolo vykonané rádiové datovanie, a teda jeho vek ani pôvod nie sú známe. Lietajúce stroje staroveku. 17. decembra 1903 bratia Wrightovci otvorili nový rozmer v histórii ľudstva, keď uskutočnili prvý let lietadlom. Záhadné artefakty, ako sú napríklad vták zo Sakary alebo kolumbijské zlaté lietadla, však naznačujú neuveriteľnú myšlienku, že obyvatelia staroveku už mohli lietať. Analýzy vedcov, interpretované alternatívne zmýšľajúcimi pozorovateľmi ako model plne funkčných lietajúcich strojov, nevytvárajú ucelený obraz. Niektorí odborníci tieto teórie odmietajú ako nezmysel, iní poukazujú na aerodynamické prvky, ktoré sa v prírode nevyskytujú v tejto podobe. Nemožná pevnosť Inkov. Pokiaľ ide o staroveké stavby, ktorých pôvod je zahalený tajomstvom, ako prvé nám prídu na myseľ veľkolepé pyramídy v Gize. Netreba však zabúdať na pevnosť Sacsayhuaman v Peru, ktorá je stále obklopená záhadami. Kvôli špeciálnej konštrukcii niektorí badatelia vnímajú komplex skôr ako svätyňu, ktorá neslúžila na obranné účely. Postavená počas 70. rokov v 15. storočí vyvoláva otázky, ako asi 20 000 robotníkov dokázalo postaviť mohutné kyklopské múry. Nakoniec Inkovia museli presúvať bloky nepravidelných tvarov, z ktorých niektoré vážili tony, presne jeden na druhý. A čo je dôležité, bez použitia cementu či malty. Aj samotný transport týchto kameňov je pre súčasných výskumníkov hádankou. Jednotlivé prvky museli byť prepravované zo vzdialených kameňolomov cez mimoriadne ťažký terén. Pretože Inkovia nepoznali koleso ani železné nástroje, predpokladá sa, že používali kombináciu lan a ramp. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.